Ahoj pupičci, já jsem Nikola, to, co uvidíte, bude nářez, že přijde skvělej, novej, nadějnej komik. Přichází úžasný komik, dělá to delší, jako dělá to nějakou dobu, je strašidelně vtipnej, je zdaleka, ale smrdí teďka tady mezi náma jako prdí, který pošlete kuchyni během vánoční večeře, vole, prostě furt tam je. Všichni si ho chcete zbavit, ale je tady, ale je zdaleka, ale je furt tady. Poprosím obřím potleskem. A jestli nebude obří, tak kolena vám budu, vole, rozlámat, vole. Obřím potleskem přijde naprosto úžasného Mikuláše Lazurika! Yes. Čaute. Hello, ladies. Strašidelne vtipný. Bu. OK. Ďakujem veľmi pekne Nikolovi, že nám zavolal. Veľmi si to vážim. On si zo mňa stále robí srandu, že Mikuláš, aká meno. Celkom odvážneho človeka, ne? Čo sa volá jak žena. Ne? Čo poviete? My keď sme sa prvýkrát stretli, tak on mi hovorí, že Mikuláš, ty seš tak mladej, ja bych ti mohol byť táta. Tak ja dúfam, že hovoril o sexe. Hej, dúfam, že to nebolo niečo iné. Podľa toho, jak rozprávam, tak asi už viete, odkiaľ som, nie? Ja som z Maďarska. Skúsila si a nevyšlo. Dal som lepší, ak ty, nevadí. Volám sa Mikuláš, ale kamoši ma volajú Mikuláš. Hej, môžete... Liptovský Mikuláš? Nie. Nie, to je môj brat. To je môj brat, hej. No ja som sa strašne hneval na svojich rodičov, viete, mohli mi dať normálne meno, nie? Mohli mi dať, že Nikolas. Významovo to isté, a bol by som frajer. Bol by som, že Nicolas Cage. Namiesto toho som bol celý život, že Mikuláš Zurinda. A v škôlke to bolo najhoršie, lebo viete, aké sú tie deti zákerné, nie? To bol každý deň, Mikuláš, čo mi dáš? Povedz to ešte raz a odšúram ti papučky. Prísahám, ja sa toho nebojím, prísahám, to spravím. Môj brat sa volá Gorast. A niekto sa nás pýtal, že ty koľký Gorazdov poznáš? Takže 2. Môj brat a môj bratranec. Hej. On dokonca dostal pozvánku na Paraolympiádu. Fakt, poslali mu list, že má retardované meno. Nestačilo, aj tak prehral. No to Mikuláš a Gora sú debilné mená, 100%. Ale viem, že tu teraz niekde v miestnosti sedí schovaný Denis. A ten si aj ty nevieš, čo je zlé meno. Ty si nezažil šikanu, ty si nezažil holokaust. OK? A čo tí rodičia, čo dajú svojmu decku meno Denis? Akože čo, nikto im nepovedal? Že to je jedno písmenko od slova penis? To bolo tajomstvo, hej? Nikto o tom nevedel. Ja si myslím, že Denis by sme mali zakázať. A keď nezakážeme, tak ja prisahám, že pomenujem svoju dceru Dagina. A budeme sa tváriť, že je to úplne v pohode, OK? Ale to tam neskončí, budem mať ďalšie deti. Budem mať Denisa, Daginu a Danala. OK? Ja som sa čerstvo presťahoval do Prahy. A počul som, že Česi sú celkom rasisti. Tak som si dal tento účet, že by ma nezbili. Úplne to, aj tak ma zbili, hej. Aj tak ma zbili. Skúšal som, ja som Čech, ty vole. A oni, že nie, neverím ti ani kokot. Neverím ti nič. Takže som sa presťahoval, ale viete, lebo ja som stále cítil, že srdcom som Čech. Ale ekonomicky stále Slovák. Hej. Ja som musel odísť z Bratislavy, lebo bol som príliš otvorený a som si povedal, že ľudia to zneužili. Tak som si povedal, že prídem tu a budem proste absolútne mysteriózny. Okay? A teraz dokonca nikto nevie ani moje meno. Tak ten bol slabší. Hej, som sa tu presťahoval a som si hovoril, že super, že idem do Prahy, že budem mať lepší život. A hádajte, kde som sa presťahoval. A bývam na Andeli. Z bláta do kaluže, jak sa hovorí.
A bývam na takom kopci a minule došiel za mnou, normálne som si objednal jedlo, došiel typek na bicykli. 100 výškových. Hej, došiel, pýtam sa ho, že to ti stojí za to? A on že, no vieš, aspoň mám kardio. Kardio, hej? No tak ja som si potom každú pol hodiny objednával jeden balík žuvačiek. A on chodil hore, dole. A on si myslel, že ja som jeho klient. Ja som bol jeho kondičný tréner. A ja stále, keď došiel, kamo, 12:45, čo si kokot? Daj si 10. Všimol som si, že strašne veľa, vlastne, hej, ja mám problém s niektorými slovíčkami, napríklad slovo chudý. U nás to je, že človek, čo má nízke percento tuku. U vás nemá love. Hej. A ja som bol s jednou babou, povedzme vonku, a ona bola taká trošku, tučnejšia. A ona mi hovorí, že víš, ja teď nemám práci a som celkem chudá. A ja hovorím, no aspoň ti nechýba sebavedomie. Skoro. Taký vynútený. Okay. Ďakujem, zlatý ste, ale to nebol na potlesk úplne, díky moc. Som si všimol, že strašne veľa piva pijete. A viete, kedy som si uvedomil, že to je fakt hrot? Keď som napísal mojej kamarátke, že čau, nechceš ísť na pivo? A ona, že nie, díky, nemám hlad. Takže hej, a ja som sa najprv bál, že keď som prišiel do Česka, takže som sa bál, že nebudem rozumieť, hej. Ale ja som zistil, že je strašne ľahké rozumieť Pražákom. Ja som stretol dvoch na ulici, ja som ich počúval a jeden hovorí druhému, že ty vole, kámo. A ten druhý hovorí, že ty vole, kámo, ty pičo, vole, kámo. A viete, čo si povedali? Prvý mu povedal, že mal som na hovno deň, nechceš ísť na pivo? A ten druhý, že hej, poďme na pivo. To je preklad, hej, že ste vedeli povedať. Nie všetci ste Pražáci určite. Potom som stretol takú babku a som došiel za ňou a hovorím, že ty vole, kámo, ty pičo, vole. A ona, že jo, hlavný nádraží, rovne. Dobre, daj mi niečo pozitívne. Môj brat dostal minulý rok rakovinu. A keby nebolo mňa, tak je možné, že zomrie. Lebo ja som mu našiel, že hrčku na tele. Viete, čo je hrčka? To je taký ten pupínek a niečo. Ako? Boule? OK. Dobre, našiel som bratovi na tele boule. A ja som to najprv tak našiel a mne sa to nezdalo, hej. A to bolo také naduté. Som to stláčal, chytal, dokonca som to skúsil aj olízať. Hej, fakt. A ono to bolo také slané, také smradľavé. Tak sme ho poslali do nemocnice a on naozaj mal nádor na semeníku. Ale super, akože v nemocnici sa o neho tak postarali, dokonca mu dali aj Barbera, sa volá, že chemoterapia. Hej, a on prišiel o vlasy a on bol taký strašne, že teraz som taký, že už neatraktívny a že sa nepáčim. A ja som vôbec nechápal, lebo on bol stále škaredý. Hej, že kde sa to v ňom zobralo, no, že... Takže hej, no, jemu zobrali to vajko a on bol taký, že počuj, ja tú rakovinu porazím. Hej, a že na to nemáš guľa. On prestal chodiť, viete, máme na Veľkú noc takú tradíciu, že olievame ženy zimnou vodou a potom ich bijeme prútom. Sranda. A môj brat prestal chodiť olievať moju babku. Hej, lebo moja babka stále na Veľkú noc povie, že joj, chlapci, ešte neprišiel dôchodok, tak vám dám aspoň po vajci. Viete, a akože keď máte rakovinu v rodine, to nie je sranda, hej, nesmie sa. To nie je sranda, máš strach, že to môžeš mať aj ty. Nie? Tak ja som ešte v tom čase, jak som mal frajerku, tak som prišiel za ňou a hovorím, že počuj moja, že doktor povedal, že mi musíš kontrolovať vajíčka 2-krát denne. Fakt, ráno, večer, 10 minút. Odporúčanie lekára. Hej? A ona, že čo? To je aký doktor ti toto povedal? Najznámejší v Amerike. Doktor Dre. Viete, ne? On hovoril, že yeah, bitch, touch my balls, yeah, touch it right there. Ale frajerku už nemám, no.
Hovorím, aby som neodplašil kurvy, hej. Ja mám už frajerku a ona sa so mnou rozišla a to bol taký, že no, dosť citlivý dôvod. Ale poviem vám, no, okej. Ona sa so mnou rozišla kvôli tomu, že má malý penis. No, je to tak. Muži, stalo sa to niekomu, zatlieskajte. Hej. Okej, to bola pasta. Ale muži, nemusíte sa báť, akože veľa žien má cit pre detail, hej. A nie, že vám to zničí akože sebavedomie, muži, keď sa to niekomu stane, lebo koniec koncov to povie oveľa viacej o tej žene ako o vás. Hej. Lebo takáto žena je materialistická, emočne nevyspelá a má veľkú piču. Ďakujem pekne, moje meno je Mikuláš Lazorík, boli si fantastické publikum. Mikuláš Lazorík, dámy a pánové, veľký potles. Děkujeme, Bráško, vítej v Praze. Mikuláši, jak dlouho seš v Praze? Už to budú 2 mesiace. 2 měsíce, takže ty jsi z Bratislavy si sem přijel, že jo? Áno, ale srdcom celý život tu som už. To mě nezajímá, že jsi sem přijel, jo. Takže jsi asi přijel do Prahy, aby ses přesvědčil na vlastní oči, že Praha není jenom most a hrad, protože Bratislava je jenom most a hrad. No, ja stále hovorím, že 7 sekúnd v Prahe je 7 rokov v Bratislave. Takže když ti kouří někdo na hlaváku, tak jo, no, to je... Bože, bez zubov, fajka, že to je lepšie nemôže byť, kámo. Ty vteřiny na hlaváku, když přijedeš do Prahy, sož Slovak. Umíjaj poměrně rychle, ale děkujeme, že jsi tady, přijel úžasný komik nám sem. Chcete kluci se zeptat? Mně se líbí, že Mikuláš bydlí chvíli na Andělu a už chytnul tu vizáž. Jo, že... Já by tam vedlo léta. Mě duší tady už asi 15 let, ty vole. Je to takový ten, co zpívá o Ježíši, nebo... Ne, mě se to moc líbilo, jenom takový povzdech. Co je tohle, ty vole, za akci? Ty sem taháš mladý kluky z východu a necháš je mluvit o tom, jak mají rádi penisy prostě. A představuješ je tady holkám v první řadě prostě. Jako. No my jsme se totiž trošku, Mikuláši, domluvili, až skončí tady ta show, tak budeš muset 15 minut zajít do tady toho pokojíčku a slečna tady přijde za tebou. Ktorá? Co se divíte? Jenom ona zaplatila Jamesona, vole, vybrdky, vole, nikdo z vás. Prodáno za Jamesa po prvé, po druhé, po třetí! Děkujeme! Mikuláš Lazorík, úžasný, děkujeme!